Dobrý, dneska tu budeme hrať, budeme ničiť hotel. Takže úplne ho zbombardujem a budem sa snažiť získať úplne čo najviac tehlí, aby som si mohol tu v tomto shope kúpiť ešte lepšie veci. Napríklad tieto granáty, alebo tieto extrémne silné TNTčka, alebo takéto veľké veci, ktoré strieľajú a tak. Tak idem na to. A som zvedavý, čo zničím. OK, jedna bombička. To robí dobré veci. OK. Troška to zbombardoval, trošička. OK. Tak, zničíme výťah. To má aj druhé poschodie. Ale jak sa na ňo dostá? Neviem. Aha, držal to. OK. To je troška veľký hotel. No, trošička. Nie, padám. Tak. Prečo to bolo otvorené? OK. Nie. Ja som zničil robník. Čo už? OK, pozrieme sa vonku. Krása. Keby som spadol, nič by sa nestalo. OK, čo je tu? Troška to tu zbombardujem. Škoda, že to nie sú žiadni ľudia. OK. To som moc nechcel streliť. Dobre, idem hore. To sa tam moc hore nedá ísť. Počkaj, parkour. Nie! Prečo to stále strieľa? OK, už sa prestalo. OK, nevadí, zbombardujem to tu, tu ide. Bum! Tak, bum. OK, chvíľkou si sa musím čakať. Zase odstrelím. Bum! Wow! Nie, ja som úplne... Škoda. Čo? Tu čo bolo? Normálne sane som si z toho urobil. Cio, padni na mňa. Yes. Hotel si nereštartujem, no schvál. Toast, bye. OK. Okno s Bohom. Strom, dobre. Bombička. Goci. OK, a čo si môžeme asi tak kúpiť? Niečo lepšie už by sa hodilo. OK, tieto TNTčka, tie budú lepšie asi. Úplne asi lepšie. Tie budú dosť lepšie náhodou. Rýchlo na druhé poschodie. OK. Nie. To si... Čo? Teraz jak sa dostajem hore? To moc nedomysleli. OK, tak to budem stále to ničiť. To už síce nebude taká zábava, čo je škoda. Dobre. Sem. Cio. Lebo ja reštartujem ten hotel, lebo už neviem ísť hore, to ma nudí. Tak, dobre, reštartoval sa. Okay. Najprv zničím to háčko, samozrejme. Tak, strieľaj. OK, to... Cio.
dobré. Bye bye. Čo s tom je? Samozrejme, jak sa dalo očakávať, nič tu nebude. Samozrejme, že nič. Troška bomby, petardy to tu teraz dá. OK. Bum. Ten výťah zostal. No, nie. Moc nezostal. Jak tak vidím. Bum. Nie, to som nechcel. Ach. Jauč. No a teraz sa zase neviem dostať hore. Či? Nie, neviem. To sa už nedá zase dostať hore. OK, nová challenge. Musím sa dostať úplne najvyššia. Stáďal budem asi musieť ničiť. Dobre, idem. Kedy už budem hore? OK. Tak. Bum. Počkať. Bum. Troška som to tu zničila celé poschodie. Bum. To je tak vtipné, proste tu ničím. Bomba, OK. OK. Yes, buchlo to tam. Tá posteľ úplne spadla. To čo bolo? To zmyslo. Dobre, tak idem späť. Bum. Tak, bye bye. Potom sa pozriem samozrejme, čo bude dole, akože čo tam zostalo. Neprší, škoda. Už nemám strechu nad hlavou. Tak, proste nestila. OK. A bye bye. Cio. A keď potom to asi zničím z dola, aby sa úplne z dola celý ten hotel zbúral. Takže úplne bude klesať dole. Wow. Nie. No, teraz idem zase hore. Oh yeah. Tak troška to tu buchlo. Tak, bye bye. Tak. Môžeme to dať sem. A nech to tam bombarduje. Aj tu. Dovidenia, posteľ. Počkať. OK. Normálne klesám. Cio. No a padá. A buchlo asi, ne? No neviem, to je jedno. Buchlo to! Yes! Wow. Ne. Kde je rebrík? Aha, tu. No a ja sa už neviem dostať vyššie. No to ma podrž. Tu zase musím takto zničiť. Škoda, že som spadol inak. Nie. Pokúsim sa ísť vyššie, ale tak musí nejaká stena sadnúť. Bum, dobre.
Normálne už viem, keď to presne buchne. Tak. Bye bye. OK, sa pozriem od... OK, zničím toto okno. No, troška viac to zničilo. Bum. Oh, to padá. Yes! Nie, ja som z toho spadol. Ajaj. Trocha buchlo. Teraz sem. Nie, tak som nemal ísť. To snad. Nie. Sorry, hotel. Dobre. To je zábava. OK. Bum. Škoda. Čo? Tak sa to ešte nebolo. A ne, idem čo najvyššie, ak sa dá. To už som takto nízko. Oh my god. Yes, dobre. Tak. Yes, ide to. Takto. Nie. Dobre. Wow. Tak. Nie, to už sa nedá asi. Či? Ne, sa to dá. Tak, yes, ide to. Našťastie. OK. Teraz sem. Hej, a som tu. Yes. Teraz toto odpálim. Bye bye. Rebrík si odbujem. Aj tuto troška buchne. Aj tam. Škoda som na spodnom poschodí. Ale počkaj, tu viem vyliesť, takže OK. To ten rebrík úplne odpálilo. Wow. Nie, ja som rozbil tú skriňu. Či? Nie, rozbil. Yes, je tu. Nie. OK, teraz som ju už rozbil. A zasa prší, no čo je? Prvú tu len pôjdem odbuchávať, je mi úplne jedno, na akom som poschodí. No a zabilo ma to. No tak teraz sa moc vysoko nedostanem. A posnažím sa ešte vám na kopici. Tieto bomby. OK. Dal som si teraz ľadové bomby. Škoda, že tu nie sú petardy. Obloha. Ajaj. Pomoc. Toto skočím. Ne, nedal som to. A som poriadne neskočil.
padni. Ajaj. Okej, kľud, nič sa nedeje. Zatiaľ. Ani hotel nepadol. Čo je zatiaľ dosť čudné. Ale za chvíľu padne. Som si 100% istý. Ale čak, ja padnem. Ajaj. Okej, buchlo to. Ale nič sa nedeje. Wow! Okej. Tam normálne letel kus. Tam normálne leží obrovská posteľ tam dole. To čo je? Okej, bum. A nie, ešte tu. Čo? Čo? To úplne... A ešte jedna vec. Tak. Čo? Prečo to nepadá? Prečo to nepadá dole? Aha. Asi už viem. To sa normálne buguje. To ma normálne samého ťahá hore. Čo? OK, späť tu, len som nemal Wi-Fi. OK, to som tam dobre vyril. Čo je toto? To je jedno. Či? Čo to? Čo? Tak toto si kúpim. To je extrémne dobré. Už som takúto hru hral, lenže s mostom. OK, späť, už to tu pálim. OK, všetko sa to tu páli. To je extrém. Tak rozpálený hotel. Troška bombičky. Troška to tu oladovie. Idem na horné poschodie. Či? Ne, ešte tu viac bombardujem. Bye. Tak. Bye bye. No tak. A už to skoro padá. Nech to už padne. Čo? To takto drží? To čo je? No ja sa teraz asi nedostajem hore. Ojoj. Ja som ho úplne zhodil. Čo to je? Až rebrík odpadol. To čo je? Počkaj, nech vypadnú veci. No tak. Au. To som nechcel. Tam z dole proste džurka. Toto urobíme. Nie je ten hotel nejak svetlý? A tam ešte visí rebrík. To je smiešné. Kámo, úplne som to tu zhodila, teraz sa mi troška buguje hra. No, nevadí.
čo? Hotel by chcel ešte viac spadať, nie? No tak, rýchlejšie. Nie, mne nejde používať bazooka z nejakého dôvodu. Už to tam buchlo. Nemám na to stále. No. OK, nech to páli. Abo ne, ja to idem ešte raz skúsiť. A reštartovať ten spadnutý hotel. On sa úplne celý resetol. Wow. No tak asi stačí odstraniť len kraje, jak tam na to pozerám. OK. Bomba do kvetináča. Ďalšia bomba. Ona je fakt v tom kvetináči. Ona tam fakt bola. OK. Tá bazooka fakt nefunguje. Ja sa sem ustrieľať ani. OK. Všimol som si, že len boky stačí odstraniť. No v podstate všetky steny. Prečo toto nejde? OK, tak to tu odpálim. Proste ohnivé tu toto všetko. Jo. Wow. Najväčšia ničička hotela. Proste cez prázdny hotel. A teraz ho tu niekto takto zbombarduje. A potom po prázdninách príde vlastník. Asi mu zle bude. Tu zasa padne. Hneď! A už to padlo. OMG. To TNTčko som zvedal. OK, padol hotel, to je najdôležitejšie. Tak, už musím končiť. Tak dajte odber so zvončekom a samozrejme like.